No, zase cestujem túto regiojetom, hej. Cez víkend som dospal trošku. V regiojete musím poďakovať, že stále takto špičkovo boli sa túto plná výbava. Notebook, internety, všetko funguje, hej. Personál absolútne špičkový, stále jak idem. Či obsluha, alebo vôbec ako za 2 roky, či myslím, čo už jazdím regiojetom, nikdy žiadny problém, hej. Niekedy sa dá povedať, že Intercity jazdili, sú trochu iné vlaky, hej, inej kvality, aj všetko možné, ale regiojet, čo sa týka obsluhy, hej, výberu, si môžete vybrať čokoľvek, časopisy alebo menu nejaké, teraz som dostal, pozrite sa tu, ďakujem personálu, som dostal 2 koláčiky, zase na brucho, tak ďakujem. Hneď si to dám. Majú takýto cheesecake aj takýto s ovocím. No, ale čo chcem povedať? Tak ja sa už vraciam, teraz skúsim rýchlo preniesť to video, ešte mám hodiny do konca. Pustím vám, dneska v noci ešte sa vrátim, budem robiť, pustím vám to video už ako som sľúbil s tým, že minister práce zistil, že priemerný Slovák zarába 1000 eur, na čo použil externú firmu, a keď som sa opýtal, že na čo externú firmu, tak celý litánii mi hovorili, že minister nemá údaje o všetkých ľuďoch na Slovensku, to koľko zarába, že preto museli dať 2 milióny externej firme, 60 miliónov korún, na to, aby sa zistilo, že priemerný Slovák zarába 1000 eur. Neviem, jak to zisťovali, či robili troch bankových úradníkov, 3 upratovačky zobrali, tam mám celú správu, ja si to ešte naštudujem, aby sa to celé približilo. Lebo keď zoberete troch bankových úradníkov po 3000 eur, troch poslancov po 3000 eur a 3 upratovačky po 400 eur a 4 robotníkov zo Samsungu po 400 eur, tak vám vyjde priemer možno 1000 eur, hej? Tak uvidíme, akou technológiou to zisťovali, že či... Lebo ja vždy tvrdím, minister má data zo sociálnej poisťovne, úradu práce, tak tam hneď vieme, koľko zarába Slovák, ale nie. 60 miliónov korún na zisťovanie. Tak to budete jedno video vidieť. A teraz som bol dneska ešte na východe, sa potuloval som sa. Bol som u notárky, u tej notárky, čo jej manžel zbil toho 70-ročného dôchodcu. To uvidíte tak špičkové video, že to padnete na zadok. Následne bude ďalšie video s tým policajtom, čo to vyšetruje. Lebo to nevyšetruje ako trestný čin, napriek tomu, že bolo podané trestné oznámenie. On to vyšetruje ako priestupok. Ale nemôže to vyšetrovať ako priestupok, pretože keď je podané trestné oznámenie, podľa zákona 30-dňová lehota, aby rozhodol, či bol spáchaný trestný čin, či bude pokračovať v trestnom konaní, alebo nebol. A potom môže to zastaviť, alebo prehodnotiť ako na priestupok. Musí vydať rozhodnutie a ten poškodený sa má voči tomu možnosť brániť sťažnosťou napríklad, hej. No nie, u nás za 11 dní ani nevypočul páchateľa, hej. Na mieste činu nebol, že to nie je neúčelné. Bol za tým chudákom, čo bol v nemocnici pod sedatívami, čo bol napodnutý ten 70-ročný človek, čo mu zlomil okuliare, nasluchací strojček, hej. A pod sedatívami z ním spísal, aby ho vypočul, aby podal vysvetlenie. A jak ja som bol na polícii, hovorím, a aké to je podanie vysvetlenia, keď to není podpis toho, čo vám to vysvetlenie dal, hej? A že to není treba, a predo mnou podpísal sám policajt podanie vysvetlenia, že vraj je to možné. Hovorím, tak to potom policajti si sami budú zotovovať správy, sami si budú písať správy a sami si ich budú podpisovať, že to, čo spravil, a hneď vás budú osudzovať. To už taká doba tu ide. 2 minútky, hej? Čiže takéto. Také sa tu deje. No a... Uvidíme, čo sa tu vlastne stane, lebo ja to vidím ako veľmi, veľmi zaujímavé to celé vyšetrovanie, čo bude, hej. Lebo Kaliňák chce znižovať kriminalitu, tak on hovorí, nerieši to ako trestné činy, rieši to ako priestupky, ale v tomto prípade konkrétnom, o ktorom ja rozprávam, podľa mňa je taký názor, že to je celá tá banda, lebo z prostredia polície mi nahlásili, že to idú ututlať ako priestupok a tak ďalej. No. A ešte posledná informácia, ešte bude video s Harabinom o odmenách, ktoré neboli odmeny. Už je najvyšší kontrolný úrad, aj to bude divadlo, to ešte bude pri tom s kamerami, to budete vidieť. No a ešte čo tam bude? A ten politický systém video GIN 11631, čo pripravujem. Už to finalizujem. Teraz 2 dni budem aktívny tu behať ešte po Bratislave, potom zase musím ísť inde. Takže tešie sa, kopec videí sa chystá. Takže ďakujem regiojetu za spoľahlivú dopravu na východ, na západ, personálu, že sa o mňa takto stará. A vidíme sa už zajtra v špičkom videu s Kiskom a olympionikmi. To sa posmiete. Dobrý večer, dobrú noc. Už je noc, takže
Dobrý večer. Dobrú noc. Takže, tak.